Toto je jeden z najväčších egyptských obeliskov, ktorý sa nachádza v Ríme, neďaleko od tej Konštantínovej krstiteľnice, tam ju vidíme vzadu. A všetko je to neďaleko od Lateránskej baziliky. A neďaleko aj od svätyne svätých schodov v Jeruzaleme, ktoré preniesli a nachádzajú sa tu v Ríme a pripomínajú schody, alebo ide o schody, po ktorých kráčal Ježiš, keď bol odsúdený. A po nich sa chodí iba po kolenách. Tak toto je pohľad zvonku. A teda všetko sa to nachádza neďaleko tohto kostola, ktorý nesie pomenovanie matka a hlava všetkých chrámov mesta, rozumie sa Ríma a sveta. Lebo toto bol chrám Najsvätejšieho Spasiteľa, ako vidíme hore na vrchu, dneska svätého Jána Lateránskeho nazývaný, chrám, kde sídlili pápeži. Od zhruba 16. storočia sú presídlení vo Vatikáne. A terajší svätý Otec vyhlásil práve tretiu nedeľu v období cez rok za nedeľu Božieho slova. No a k čomu nás vedie prvé čítanie? Veľmi známa stať z Jonáša, z proroka Jonáša, 3. kapitola, ide o tzv. Druhé povolanie, lebo po prvom unikal a po druhom povolaní sa napíše, Pán prehovoril k Jonášovi: vstaň do veľkého mesta Ninive a káž tam, čo ti hovorím. Potom Jonáš vstal a podľa Pánovho rozkazu išiel do Ninive. Tak ten odkaz na to druhé povolanie pripomína napríklad aj odkaz na Eliáša, ktorý bol tiež dvakrát akoby poslaný v takej trošku tvrdošínosti, aby ho Pán sprevádzal. Mohli by sme čítať, že aj v tomto prípade Jonáš, tou druhou iniciatívou Božou, sa dá na takú adekvátnu cestu podľa toho, čo mu hovorí Pán. Išiel do veľkého mesta. Zdôraznené je explicitne, budeš hovoriť, čo ti ja hovorím. V hebrejčine je to úplne výslovne. Avšak my nevieme, čo mu Pán povedal. To si už len tak budeme, nie že domýšľať, alebo predpokladať, že on hovoril to, čo mu povedal Pán. Ale nie je to isté. Teda nevieme. Vieme čo? Verš 3 povie: Jonáš vstal a podľa Pánovho rozkazu išiel do Ninive. To znamená, teraz už neuteká na druhú stranu, ale išiel do Ninive. Jediné, čo urobí, že išiel podľa Pánovho rozkazu. To neznamená, že hovoril podľa Pánovho rozkazu. Konštatovanie je potom ďalšie, že Ninive bolo veľké mesto pred Bohom. To je veľmi zaujímavé vyjadrenie, že pred Bohom, čo by to znamenalo, že by čo Boh by dokonca žasol nad veľkosťou, to by bolo vyzdvihnutím veľkosti ozaj toho, že obrovská sila je tam, viete, veľké mesto, veľká sila, potom aj veľký kráľ. Alebo by to mohlo byť, že božsky veľké. Potom je ďalšia zaujímavosť, že 3 dní trvala cesta cez no tak keby ste šlápali denne, povedzme 20 km, máte 60 km. A niektorí hovoria, že asi netreba to celkom tak čítať, že mohlo byť, že aby všetkými ulicami prešiel, tedy by mu to trvalo toľko. Kniha proroka používa neraz viacero takých hyperbol, takých všelijakých vyjadrení, ktoré neslobodno dogmatizovať v tom ich vyjadrení, že presne tak toto bolo, ale treba ich čítať v tom správnom porozumení, v tej sile výpovednej toho textu. Takže je to veľké mesto. Jonáš začal prechádzať mestom v prvý deň a volal. A teraz by sme si mysleli, že tomu povedal Pán, čo má hovoriť. To ostane pre nás otáznikom. Svetopisec pravdepodobne to tak aj chcel. Ešte 40 dní a Ninive bude rozvrátené alebo bude zničené, my tam máme. Grécky text má katastrofo, to ste už počuli, že katastrofa, viete, že katastrofa, takže to bude hrozná katastrofa. Hebrejský text sa hovorí však, že bude prevrátené a toto slovo prevrátené hafach sa používa aj pozitívne.
dobre, Jonáš pravdepodobne nechce nič pozitívne, ale napokon sa to aj tak stane podľa jeho slova, že bude premenené. Lebo ten preklad by bolo možné položiť aj použiť, že premenené, bude premenené. Ale on pravdepodobne nechcel nejakú pozitívnu premenu, v záver však bude taký. Tiež je pozoruhodné, že Jonáš povie, že ešte 40 dní. No a toto keď počuje ten, kto pozná písma, tak vie, že 40-ka často pripomína dlhšie obdobie, za ktoré je potrebné urobiť zmenu, alebo počas ktorého nastala nejaká zmena. Neraz pod vplyvom Božím. A možno aj v tomto, teda Jonáš bol taký, dobre, 40 dní a budete vidieť ešte sa to. Ani však sa nenazdá, že ako tí Ninivčania budú veľmi rýchlo reagovať. Lebo nasledujúca veta je: obyvatelia Ninive uverili v Boha. Tak toto k prekvapeniu všetkých. Jednakže sa spomína často to slovo Ninive a nehovorí sa povedzme v veľkej nejakej asýrskej alebo babylonskej ríši. Takže zástupné pomenovanie za veľkú ríšu je samotné mesto. Ako keby ste povedali, že Washington alebo Moskva, viete, často sa tak používa za zástupné pomenovanie, alebo Rím za Talianov, alebo Paríž za Francúzov, ale keď sa zdôrazňuje to mesto, tak asi sa dá veľký dôraz v tomto rozprávaní, že král z Ninive, nepovie sa král impéria, ale neopakovane nám v svetopise tak tlačí toto jedno veľké mesto. No a to muselo mať aj nejaký dôvod, lebo Ninive v tej ich tradícii bolo späté nielen s tou vládou, ale aj s vládou, ktorá bola veľmi zlá vzhľadom k Izraelu. Obyvatelia Ninive uverili v Boha, tak tam máte priamo povedané, že v toho Boha, ktorý ohlasoval Jonáš, vyhlásili post a od najväčšieho po najmenšieho sa obliekli do vrecoviny. Takže takýto účinok nemal žiadny z prorokov a pritom Jonáš bol prorok, ktorý bol neposlušný, ktorý si stále chcel robiť svoje a jeho účinnosť je nesmierna. Všetci, od najväčšieho po najmenšieho. A teraz ako oni urobili? Tak predpokladajú, že vyhlásime, ideme sa postiť, oblečieme sa do vrecoviny, do takého, čo pripomína ťažký stav, čo premieňa človeka, jeho myslenie, tak oni si myslia, že toto bude nejaká reakcia, takže začnú konať. Nehovorí sa o tom, že hneď konali len dobro, ale najprv ten prvopočiatok ich činnosti. V liturgii budeme počuť už len poslednú vetu z tej kapitoly: a Boh videl ich skutky, že sa odvrátili od zlej cesty a že zmiloval sa nad nimi a nepostihol im nešťastím, ktorým im hrozil. To je ten záver, my tam budeme počuť, že Boh teda videl túto ich premenu. Ale ja vám ešte poviem pár slov k tomu, čo je medzi tým, čo nám liturgia nepovie, čo robil samotný král. Takže píše sa vo verši 6. Vec došla k ninivskému kráľovi. A teraz čo robí? On vstal z trónu, zhodil zo seba plášť, obliekol si vrecovinu a posadil sa. Takže vstal, niečo odhodil, zobral si vrecovinu a posadil sa. Takže máte kajúce konanie, prvopočiatočné. A takto volal v Ninive nariadenie kráľa a jeho veľmožov. A teraz on začne hovoriť, že ľudia a zvieratá, statok a ovce, nech nič neokúsia, nech nepasú, nech sa nejedia. Tak prvá vec hovorí, že ľudia a zvieratá majú sa postiť. Opakuje, ľudia a zvieratá nech sa poobliekajú do vrecovy. Dneska chodia tie zvieratá v mestách oblečené, ale z iného dôvodu. Nie z toho, že by sa chceli, že by to mal byť prejavom premeny celej spoločnosti, ale naopak je to. Poobliekajú do vrecoviny a nech hlasno volajú k Bohu a nech každý sa odvráti od zlej cesty a od násilia, ktoré mal v rukách. To je iba zhoda okolností, že v hebrejčine násilie v tomto prípade je slovičko Hamas, ale to nesúvisí tam s tým arabským pomenovaním. Král však zdôrazňuje, že ľudia majú aj urobiť premenu. Tak toto je král Ninive, ten, ktorý bol vždy práve predstaviteľom najväčšieho zla aj vzhľadom voči Izraelu, tak to je ten, ktorý hovorí, treba urobiť zmenu. A povie, kto vie, azda sa Boh odvráti, zmiluje sa nad nami, odvráti sa od svojho hnevu a nezahynieme. Grécka tradícia potom toto slovné spojenie, že azda sa Boh odvráti a zmiluje, premenila a hovorí, že azda Boh urobí zmenu zmýšľania a potom ľudia, že sa obrátia, že tí budú potom aj tak konať. A odvráti sa od svojho hnevu a my nezahynieme. Ak pre Jonáša
sa stane král Ninive symbolom toho, že počúva proroka, ktorý možno ani nechce toľko dobrá, teda takýto veľký král bude konať na podnet takéhoto proroka, či nedeľa Božieho slova by nemohla byť pre každého, ktorý počúva Božie slovo, podnetom nie pod hrozbou, ale pripomenutí sa veľkosti dobroty nášho Pána, ktorý chce dobro človeka. Či by azda nemohla byť podnetom preto, aby sme sa posilnili v počúvaní Božieho slova a nechali sa ním sústavne prenikať. Ono nie je len o tom, čo máme robiť, ale ako vstúpiť do rozhovoru s Pánom, ako vstúpiť do prehlbenia vzťahu s ním aj s ostatnými. Veď cirkev stojí na tomto Božom slove a neustále to pripomína, že každý jeden je živý z Božieho slova. Prajem vám krásnu požehnanú nedeľu z Ríma.